Takže vítajte od dnešného videa. Dneska to bude príbeh s názvom Najlepšie kamarátky. Veľmi sa vám ospravedlňujem, dávno som nenatočila video, naposled pred 4 mesiacmi, čo som pozerala moje posledné video. Ospravedlňujem sa, nebol na to čas. Snažila som sa natočiť ešte nejaké video cez letné prázdniny, no nevyšlo mi to. Boli sme aj na dovolenke a bola som aj chorá často. Takisto už začala škola a tie začiatky bývajú ťažšie, pretože sa musíme zase do toho tak, by som si zase zvyknúť, by som to tak nazvala, do toho učenia. Učiť sa musíme veľa, striedali sa nám učiteľky, lebo naša sa proste, ako by som to povedala, odišla na penku, niečo jej je, nebudem to tu rozoberať s učiteľkou, no a teda takže nám odišla. Dneska mala byť v škole, no som chorá, takže ak budete počuť nejaké kýchanie, kašľanie alebo smrkanie, ospravedlňujem sa, ale som chorá. Preto som si snažila nájsť nejaký čas na to, aby som natočila video, kým som doma a som vlastne sama momentálne, takže bude tu ticho, nebudete počuť nejaké rozprávanie vzadu alebo v pozadí, no možno budete počuť susedov. Dobre, tak poďme do videa. Naozaj sa veľmi ospravedlňujem, budem sa snažiť vydávať videá aspoň 2-krát za týždeň, takže dneska a možno by som natočila aj zajtra, alebo natočím rovno dneska 2 a jedno vydám dneska a druhé by som vydala zajtra. Rozmýšľam, že 3 videá za sebou by mohli byť fajn, takže môžem skúsiť natočiť 3 videá a dať ich na pondelok, útorok a stredu. Aj keď v stredu možno vyjde video až večer, ak ho budem točiť, lebo v stredu už by som mala ísť do školy, takisto aj v útorok. Tak iba to, takže toto je príbeh menom Najlepšie kamarátky a mali by byť teda 3 časti a možno ich dám na celý týždeň, takže by ich mohlo byť aspoň 5 alebo až 7 aj cez víkend. Uvidím, chcela by som natočiť viac videí, aby môj kanál nespadol a aby sa mi tak držali nejaké videá na tom a priznám sa, naozaj bola som veľmi chorá často a nedalo sa mi. Aj keď som bola zdravá, musela som sa učiť, lebo nás v škole aj ústne skúšajú a takéto písomky, diktáty. Musela som sa učiť. Ešte raz sa veľmi ospravedlňujem, dúfam, že vám to nevadí a poďme na príbeh. Dobre, takže toto je náš príbeh a rozhodli sme sa, že vám ukážeme náš život, ako to ide od rána až k večeru. Chceli by sme sa stať youtuberkami. No nevieme ako. Nevieme natáčať tak videá, aby nás ľudia pozorovali. A ešte k tomu nemáme čo natáčať. Máme Lenka. Samozrejme, že máme, ale nevieme čo. Máme toho veľmi veľa. Môžeme natáčať o svojom živote, o nejakých hrách. No môžeme, ale je to zložité. Potrebujeme divákov a potrebujeme aj odberateľov. Viete čo? Youtuberkami sa staneme neskôr. Poďme teraz ukázať náš život divákom, ktorí pozerajú. Dobre. Poďme na to. Dobre, takže ja sa volám Gabriela. Ja sa volám Lenka. A ja sa volám Nela. Poďme na príbeh. Dievčatá? Áno, Gabriela? Mali by sme ísť na nákupy, nemám veľa jedla. Veľa jedla? Máme plnú chladničku dobrých jedál. Čo je vlastne?
Pondelok. My sme už dávno mali byť v škole. V škole? Počkajte. Je 6:40 a v škole máme byť o 7:00. Poďte rýchlo. Máme 20 minút. To nestíhame, ale stíhame. Rýchlo, bal sa. Áno, áno. To zase bude jeden v škole. Ja som myslela, že je sobota. To by ti bolo dobré. Radšej sa bál, nevymýšľaj. Dobre. Ja nechcem ísť do školy. Nemáš na výber. Dám si 10. Tak. Ty už si stihla zobrať 10. A umýla si sa? Jasné, ja sa umývam aj cez sobotu. Veď to by si sa mala. Aj ty? Jasné, to sa ma ani nepýtať, takéto blbosti. Čo vám dneska je, dievčatá? Nejaké ste nervózne. Tak áno, sme keď nestíhame do školy. Ale nebojte sa. Všetko stíhame. Pardon. Jasné, určite. Úplne všetko. Tak rýchlo sa napijeme a môžeme ísť do školy. No poďte, ideme. Idú do školy. V škole. Konečne sme tu. Koľko je hodín? Netuším. Zistíme v triede. Pán profesor bude zase nahnevaný strašne. No. Ja mám deskrinku. Aha, tu je moja. A moja je tu. No, nedohajdujte sa, kto má deskrinku, radšej sa pripravte. Máme dneska aj telesnú výchovu? Nie som si istá, aký je rozvrh. Áno, máme telesnú výchovu. Prečo sa pýtaš? Iba tak. Zlakla som sa, že nemám úbor. Ale máš, nie? Áno, mám. Aj my máme však. Áno. Počúvam veci na vrchu, ktoré mám mať v batohu. Tak si musím všetko vyložiť. Ja som si nezbalila gumu. Určite ju budeš mať v peňaženke, ale nerozhadzuj tu všetko. Snažím sa. Joj, toto bude deň. Nezačína zrovna najlepšie. No neviem, kde mám gumu. Veď guma není až taká dôležitá, alebo... Nie, není, máš pravdu. Dobre, už len ty. Áno. Snažím sa. To mám naozaj jediná z vás gumu? Nie, a ja mám. Dobre. Pozri si, či ju nemáš ešte v obedári. Mohla ti tam spadnúť? Nie, nemám. A v rúbsaku niekde ešte? Nie, nemám ju v rúbsaku. Nechajte to tak, babi. Je to len guma. Svet sa nezrúti. No dobré. Poďme si sadnúť. Joj. S kým vlastne sedíš? Nejako meškáte. Prečo tak kričíte? Aby ste ma dobre počuli. My počujeme dobre. Čo si povedala? Že ďakujeme. No veď preto. A kde sú ostatní žiaci? Nevieme. Ste tu len vy tri a ešte ona. Jak sa voláš? Stelinko. Pán profesor, ja som Stella. Nehovorím. Ja sa ho bojím. Nie si jediná. Čo si tam šepkáte?
Buďte už ticho. Čakajte. Radšej vy spočítajte, koľko vás chýba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak koľko? Hovorím, 6. Koľko? 6. Ste hluchí? Chceš poznámku? Už som ticho. Veď to. Nalej mi Coca-Colu. Viete Coca-Colu? Áno, nalej mi. A veľa. Zmiešaj mi to s nejakou perlivou sodou. To je nenormálny profesor. Prečo máme takéhoto profesora? Nech sa vám páči. Ďakujem. Ja sa ho bojím. A ja sa strašne bojím. Strašne prísny. Kde sú tie deti? Neviem, mali by už prísť. Dobre. Už vidím. Čo vidíš? Spolužiakov. Aha. Gabriela. Čo som spravila? Ty. Včera si mi dala do koša túto čelenku. Akú čelenku? Veď túto slepá si. Čo si taký nahnevaný? Aké slova používaš? Ukľudni sa a správaj sa pekne. Aké, čo som slepá? Tak to na mňa nerozprávaj. Správaj sa slušne. No dobre, no tak vidíš ju? Áno, vidím. No a prečo si mi ju včera hodila do koša? Ja som ti ju nikam nehodila. Nikam ju nehodila, počuješ? Áno, my sme boli včera celý čas s ňou. Sme najlepšie kamarátky. A bývame spolu a žiadnu čelenku do koša nehodila. A ja som s nimi nie až taká kamarátka, ale kamarátime sa a žiadnu čelenku ti do koša nedali. Dal si ju tam sám alebo ten tvoj kamarát. Toto je. Ani neviem. Ako neviete, kto som? Ja som Tomáš. Vyzeráš ako baba. A ty jak chalán. Hej, no. Choď si už sa mnou niekam. Idem. No ku mne nechoď, prosím. Choď, ja neviem, za nich. A takhle idem. Čus, bro. Nevolaj ma bro, ja som tvoj kamarát. No tak ale sme cool, nie? Nie, už nie. Čo? Nie, už proste seď. Poďme už aj my do triedy, tam sa zase hádajú všetci. Máš pravdu, iba sa hádajú. Ste tu všetci? Áno, sme. Dobre, ideme začať hodinu. Máte všetci zošity však, ako vidím. Nikto tu nemá zošit, pán učiteľ. Nikto nemá zošit. Choďte si ho zobrať. Viete čo? Rozdajte si knihy, kto má svoju, nech si číta svoju. Čítajte si, potom tí, čo, potom niektorých, čo budú vyrušovať, si zoberú zošity a budú po škole a budú prepisovať všetko z tabule, aby vám bolo jasné. No, dobre. A to si vyberiete hoci koho? Áno. Či nie. No, neviem. Ajoj. No, tak si rozdajte tie knihy. Kto ich ide rozdať? No, jasné, že ja. Kto by iný? A to rozdávaš hociaké. No a čo? Budete si čítať také, aké sú. Tu máš. Vy máte svoje, ty máš svoju. Tak. A
Aj ty budeš mať. A mne akurát ešte jedna vyšla. Tak my si ideme po svoje. Dobre, choďte. Aha, on je strašný. Naozaj otrasný. Ja ho tak nenávidím. Ja ho neznášam. Ja ho nenávidím tiež. Jedna veľká katastrofa s tým profesorom. No, čo spravíš? Čo robíš? Nič, skúšam niečo. Kúzlo? Aha. Hej, vy čo spíte? Stávajte. Pardon, že mi to tak dlho trvá. A tebe čo je? A nič, iba som sa zlákla, ako ste skríkli. Čo sa stalo? Čo sme spravili? Nespíte tu na hodine. Bude telesná. Okamžite choďte. Ja si vyberiem tých, čo budú po škole a budú to písať potom. Dobre. Crn. No vidíte, choďte sa chystať na telesnú. Knihy si nechajte tu. A po škole bude Gabriela, Nela a Lenka. Čo? Prečo mi 3? Veď jediné sme mali svoju knihu. To ma nezaujíma. Ste tak blízko seba, tak budete vy. Vždy my. Poďme sa radšej nachystať na telesnú. Pardon. Dobre. Tak. Chceme si vody a poďme. My by sme mali mať dievčenskú telesnú. Hej, počkajme ešte na ostatné. No, v podstate baby sú tu len 2. Nie, 3. Ja necvičím, vidíte, mám leukoplast. No, všetci budete cvičiť, povedal som. Dobre. A vy máte úplne všetci rovnaké úbory? Alebo prečo majú tie baby rovnaké? No to preto, lebo to nám učiteľ také dal. Áno, to je také učiteľské. Áno. Prinieste nám všetkým úbory. Koľko vás tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6 a ja som 7. Dobre, ideme. Dobre, už ich máme. Tu máte, dajte si všetci úbory. Ešte tu máte jeden. Tak, no. Čakáme vás. Viete čo, neberme si tie fľaše, radšej sa napíme tu. Máš pravdu. Dajme si len na skrinky. Hej, potom sa napijeme. Musíme si dať čo najviac k sebe, lebo oni sa budú tlačiť. No dobre, tak ja si dám. Tak, idem. No, chalani majú dlhšie kraťa, si to není fér. Ale to môžeme byť radi. Viete čo? Mimo príbehu ja im dám tie fľaše, lebo som zistila, že dávam sem tieto veci, takže ich som dala tie fľaše do skrinky, áno. To si prosím vás nevšímajte, áno, že som to prekladala. Dobre. Ako to máš dlhšie? Som vyššia. Aha, zaujímavé. Tak preto chalani majú také dlhé. Ale no, aj ostatné baby, prečo sme my také maličké? No, lebo ste tak narástli. Predsa.
Dobre, to sa pýtame. Dobre, poďme už na tú telesnú. Dobre, už sme tu. Všetci sme sa tu nachystali, tak dúfam, že bude telesná. A mimo príbehu, predstavte si, že tu je nejaká tabuľka. A ja to urobím s niečím. Nemám s čím. Áno, s týmto. Predstavte si, že tu je napísané telesná dneska není, učiteľ je chorý. Áno, dobre. Telesná není? Poďme naspäť. Áno, poďme. Dúfam, že učiteľ nám odpustí byť po škole. Choďte niekde, my chceme prejsť, ponáhľame sa už domov. Vy ste po škole. Ja vás tu zaverám. Tak, pomačkám všetko. Prezlečme sa. Čo mám s tými... Dobre. Toto si nevšímajte. Absolutne neviem, čo sa stalo s mojimi postavičkami, ale nevšímajte si to fakt, prosím. Prosím, nech nám odpustí to byť po škole. Rýchlo si všetko zbavme. A neodídeme iba tak? On zabudne, bude starý. Neviem, to by som neriskovala. Budeme mať potom nejaké neospravedlnené hodiny možno. Nie, nebudeme mať neospravedlnené hodiny, neblázni. Dobre. Tak, ja sa rýchlo pobalím a idem sa spýtať. Pán učiteľ, prosím vás, my sa strašne ponáhľame domov. Mohli by ste nám prosím odpustiť byť po škole, prosím. Dobre, tak zajtra. Budete to mať ako na domácu úlohu. Dobre. Prosím, nie. Tak zajtra po obede si to napíšte v škole. Dobre, ďakujem vám, ste najlepší. A ešte knižky. A naozaj. Čo povedal? No, povedal, že dobre. Tak to je super, tak poďme rýchlo. Idú domov. Doma. Kým sme prišli, sa aj totálne zatmelo. Zapálim všetky naše lampy. Tak. A ešte tu. Tu máš tú gumu. Tu si robíte srandu. Zabudla si ju tu. To není vtipné. Ale veď sa neboj toľko. Ja sa nebojím. Poďme si umyť zuby a pôjdeme už spať. Už je strašne veľa hodín. Máš pravdu. Strašne veľa. A keď hovoríš strašne veľa, koľko je? Už je 21:50. Čo? To tak veľa? Veď sme išli domov o 16:00. Vidíš, ako tá cesta niekoľko hodín. Ale netreb. Ako mohol tak ten čas ubehnúť? Neviem, veď sme boli ešte v reštaurácii. Kúpiť si pár jedál. Áno. Dobre, ja sa idem umyť. Dobre, choď. Tak, dobre, si kúpel nejakú. Tak, si dám. Umyjem sa poriadne. A na vlasy, tiež si to pošúcham. Opláchtem. Tak. Dobre, a ešte si umyjem zuby. Tak, pastu. Umyjem si. Tak, dobre. Opláchnem si všetko, tak.
a dám si, nie si dám masku, dám si iba toto takto. Dám si voňavku. Tak. A preslečím sa do pyžama. A ešte idem na záchod, aby som potom v noci nešla. Dobre. Inak, pardon, že to robím takto, ale neviem, prečo je ten záchod tam, keď bol tu. Dobre. Tak. Postriekam, aby to tu pekne voňalo a idem si láhnuť. Baby, ja na vás nebudem čakať, ja už idem spať, zhasnem tu. Áno, my nestíhame kúsok. My sa ešte ani nevybalili. Čo toľko robíte? Ja neviem. Tak, to dám sem, s pyžamou, poďme sa umyť. Hej, a ja pôjdem rovno s tebou. Môžeme sa tak vystriedať, že napríklad ty si ja budeš zatiaľ umývať si tvár a zuby a potom ja pôjdem do vane, teda ty pôjdeš do vane a ja si budem umývať zuby. Áno, veľmi dobrý nápad. Správme to tak. Poďme. Počkaj, zasneme tu, kde netreba. Tu si zapálime. Tak. A zapálime ešte tu. Dobre. A za 2-3 takto. Dobre, tak ja idem sa okúpať. Áno, ja si dám tu, toto. Tak, umiem si. Tak. Ja si umiem vlasy. Telo si namydlím. A pošúcham si to všetko. Pláchnem sa a idem von. Dobre, ja akorát som si všetko umýla. Si takto ešte tvár a nie masku, ale toto si dám. Dobre, ja sa idem teraz umyť. Áno. Musíme stihnúť to. A kde sa ponáhľaš? No spať som unavená. Jaj. Dobre, pustím vodu, ja si dám na vlasy. Teraz na telo a všetko si to pošúcham. Opláchtim sa. Dobre, ja si rýchlo dám. Ja som si to nedala ešte voňavku. Tak. Dobre, ja si opláchtim tvár. Tak to dám sem. A ja už tak. Ja idem ešte na vece zatiaľ. Dobre, tak. Toto a tak. No nádhera. Počkám, kým pôjdeš. Dobre. Môžeš. No. Dobre, poďme. Musíme opatrne ísť, lebo nevečerali sme. To je jedno, poďme už spať. Dobre. Dobrú noc. Dobrú. Tak, toto by bol koniec dnešného videa. Ďakujem za pozretie. Určite budem rada za každý like a odber. Blížime sa k 30 odberateľov. Naozaj. Už som mala 30 odberateľov, no niekto dal odber preč, alebo sa mu omylom zrušil. Bola by som veľmi rada, ak by ste ten jeden odber dokázali dať, aspoň kvôli tomuto jednému videu, alebo napriek všetkým mojich videám. Toto už bude 11. video, pokiaľ počítam správne. Je toho málo a už mám dosť dlho YouTube kanál a bola by som strašne rada za aspoň tých 30 odberateľov. Naozaj jeden like a jeden odber by ma strašne potešil, takisto
aj zhľadnutia, je ich celkom málo na niektorých videách, napríklad Farebná škola, alebo ako to bolo. Tam sa za niekoľko mesiacov nazbieralo tak 200 dačo. Je to pre mňa strašne veľa, no napriek tomu prvé video, čo som videla, malo až 398 zhliadnutí, no teraz má už možno viac. Čo som videla naposledy, mal okolo 390. No a bola by som strašne rada naozaj za jeden jediný odber, čo by ste mi dali. Mohla by som mať konečne 30 a tak by sme to mohli posunúť kľudne aj na 40 a možno niekedy dáme aj 100 odberateľov a určite by som bola strašne rada, ak by sme to dali do tej 100. Bolo by to pre mňa veľa a potešilo by ma to. Takže ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!